predstavím náš prístroj, ktorý je, dá sa povedať, jeden z najobľúbenejších. Je to prístroj na trvalú fotoepiláciu. Taktiež s týmto prístrojom, ktorý teda používa pulzné svetlo, sa dá robiť veľmi dobré 3D foto mladenie tváre. Taktiež odstraňovanie pigmentových škvrn alebo rozšírených cievok. Týmto krymom najskôr zamrazíme danú oblasť, ktorú ideme robiť, následne potom aplikujeme pulzné svetlo. Na spevnenie tela takou veľmi dobrou novinkou je radiofrekvencia, ktorá jednak nabudí kolagén v pokožke a pekne spevní a vypne pokožku, ale taktiež hlavne sa zameriava aj na tvár, kde dosiahneme taký krásny zlát a potom vlastne aj na vypnutie líčok. Ďalší prístroj, ktorý si môžem dovoliť predstaviť, je kavitácia. Je hlavne zameraná na zoštíhlenie, pôsobí ultrazvukovými vlnami na tukové bunky, ktoré následne rozburáva. Veľmi dobrý a výhodný stroj je LPG. Je to stroj, ktorý je hlavne zameraný na oblasti celulitídy, takže na pekné schudnutie a taktiež aj vypnutie pokožky a hlavne na boj proti celulitíde. V kozmetickej miestnosti veľmi rádi uvítame zákazničky, ktoré majú záujem o permanentný make-up. Aktuálne máme veľký boom 3D myhalnice, zákazničky sú veľmi spokojné, hlavne s veľkými myhalničkami, ktorými môžu očariť svojich najbližších. Tieto 3D myhalnice vydržia také 3-4 týždne, potom treba chodiť na dorábky, tak ako u gelových nechtov treba dorábať, tak rovnako aj 3D myhalničky, o tie sa tiež treba starať, tak tam je tiež tá doba 3-4 týždne, potom sa chodia na dorábky s tým, že starostlivosť úplne jednoduchá, hlavne nepoužívať vodeodolné špirály a odličovať buď to micerálnou vodou alebo obyčajnou vodou. Taktiež sa u nás robia gelové nechty a rozličné kozmetické ošetrenia, hlavne so značkou Phytomer. Phytomer je morská luxusná francúzska značka, ktorá má vlastný patent na oligomer, čo je názvom vysušená morská voda. Máme veľmi široký záber na masáže, od klasickej masáži po dormovú metódu, bankovanie, čokoládová masáž, medová, havajská, lavové kamene. Taktiež máme aj veľmi dobrú novinku, šiacu masáž, o ktorej nám môže bližšie povedať aj náš samotný masér. Šiacia je tlaková masáž, ktorá uvoľňuje blokády na meridiánoch, čo sú vlastne energetické dráhy. Má výhody v tom, že trvá 20 minút, rieši sa v sede a cez oblečenie. Je výborná pre masáž na pracovisku, kde vlastne ten zamestnanec naozaj potrebuje nejakých 20 minút iba a môže sa naspäť vrátiť do